Čo sa stane, keď zákazník začne po tom, čo si urobí balance test, užívať balans oleje? Výsledky sa mu zlepšia a on sa potom po nejakom čase rozhodne, však už som vylepšený, už mám dobré výsledky a rozhodne sa užívanie balans oleja skončiť. Veľa ľudí očakáva od produktov, či už si to firmy Zinzino alebo iných doplnkov vyživí, že sa to užíva ako lieky. To znamená, prechladne dostane anginu, tak mu lekár napíše lieky, lieky zaberú, on sa vylieči a s liekmi skončil. Správajú sa tak, alebo sú na to zvyknutí. Mám zdravotný problém, nasadím si liek a keď sa vyliečím, tak vysadím. Tu si však treba uvedomiť, že balanc olej nie je liek. Je to strava. Taká istá strava ako vaše obľúbené jezla. Či už je to rezeň so zemiakovým šalatom, Vianoce, Veľká noc, vypražené kurča, či iné jedlo. Alebo ste vegan a máte bezmesité jedlo, Rozdiel je len v tom, že vy si tie jedla striedate, no v podstate máte pravidelný prísun tukov, cukrov, bielkovín. A problém je v tých tukoch. V tom rezni, či vo vypreženom kurčati, ale aj v tých vegánskych jedlách máte prevahu zápalových kyselín a nedostatok protizápalových kyselín. A v tom spočíva celý problém, že ten pomer zápalových a protizápalových kyselín, vám v tom teste vynde veľmi zlý. Ak chcete ten pomer zmeniť, to znamená mať vyrovnané zápalové a protizápalové kyseliny, tak máte na výber. Poprvé zmenou stravy. Povedzme si však úprimne, koľko ľudí to dokáže zmeniť radikálne stravu a udržať si ju po celý čas až do konca života. Veľmi málo však. Druhá možnosť, pridajte si do jedla ten balans olej je ich viacero typov, na obrázku ich máte zobrazené. Takto som ja raz presvedčil môjho kamaráta, keď som mu toto celé vysvetloval, že si urobí svoj prvý test. Každý človek by mal vedieť, že čo vychádza červené nie je dobre, žlté je varovanie a čo je zelené je v poriadku. Takže jeho prvý test je väčšinou červený a jeden výsledok má žltý. Rozhodol sa, že začne užívať balanc olej, a po niekoľkých mesiacoch, najčastejšie sa robí test po 4 mesiacoch, čiže po 120 dňoch, mal takéto výsledky. Ak si zoberiete, že ten pomer 3,1 ku 1, keby sa mu zmenil na 3,0 ku 1, tak už to má v čísla. A jeho úroveň ochrany, ak by sa z 81% dostalo do 90%, tiež už to má zelené čísla. To znamená, dosiahol nádherný výsledok. Užíval balans olej ďalej, no potom dostal COVID. A potom covide prišiel na test, myslel si, že bude dobrý. Žiaľ, nebol sám, čo mal covid a test po covide mal horšie výsledky. Prečo? Vysvetľujeme si to tak, že asi sa tie zápalové, aj protizápalové látky minuli. Po nejakej dobe sa mi ozval a hovorí, Miloš, rád by som si urobil štvrtý test. Všetky testy si kamarát robil u mňa. Nie je sám, viacerí moji zákazníci sa u mne zastavia a spolu urobíme ten test. Počkal si na výsledok a bol z neho prekvapený. Jemu a aj niektorým iným zákazníkom ja tie testy vyhodnocujem. Ja som bol sám šokovaný, keď som zbadal tento jeho štvrtý test. Rozmýšľam, čo sa stalo. Zavolám mu a hovorím mu, počúvaj, ty si musel prestať užívať balans olej. Áno, máš pravdu, prestal som. Chcel som si to overiť, ako to funguje. Čo je ďalej, to už nebudem rozprávať, len som chcel na tomto príklade ukázať, že uvedomte si aj vy, takisto ako aj on si uvedomil, uvedomte si všetci, že čo máte na tanieri, to ovplyvňuje vaše zdravie. Na záver by som pripomenil názov knihu doktora Kletna, lekára a vedca, ktorý sa zaoberá výživou a je spoluautorom viacerých zenzínov produktov. Jeho kniha má názov Nech je vaše jedlo vašim liekom, Knihu si môžete zakúpiť v českej alebo v slovenskej mutácii. Na záver vám ešte ukážem porovnania výsledky testov môjho kamaráta prvého a druhého a potom 3. a štvrtého. Oni sú tam označené ako prvý a druhý test, lebo program vie porovnávať len dva testy, ale pozrite sa, ako sa mu to postupne menilo. Máte záujem si aj vyrobiť takýto test? Nech sa páči, tu sú na mňa kontakty, napíšte mi alebo zavolajte mi. Ďakujem za pozornosť.